Veľkú časť ľudí, ktorí skončili v gulagoch, tvorili obyvatelia východného Slovenska. Deportovali ich len pár dní po januárovom oslobodení v roku 1945. Medzi Prešovom a Košicami takmer nebolo dediny, kde by nevzali chlapov do lágru. Dodnes rodiny netušia, prečo ich NKVD obdoba sovietskej tajnej služby odviedla. Otcovi až do smrti nikto nepovedal dôvod, prečo bol odvečený tedy v roku 1945. O dôvodoch sa nikdy nedozvedeli. Jednoducho napríklad išli po ulici, zastavil ich príslušník NKVD, ktorý vyzeral ako príslušník Červenej armády. Oznámil im, že pôjdete so mnou na štáb a odtiaľ už putoval do väzenia, do transportu a do gulagu, ktoré sa nachádzali od Karpát až na Kamčatku. Až po 70 rokoch vychádzajú spomienky Andreja Domaniča, roľníka zo Šarišských Bohdanoviec. 11-mesačné útrapy cesty a živorenia v gulagu v Donbase napísal i hneď po návrate v roku 1946. Teraz ich však vydal syn Andreja Dancáka z Varhaňoviec. Ten bol s ním v tábore a pred viac ako 10 rokmi potvrdil ich pravdivosť. V rodinách sa totiž ešte aj dnes o tomto období rozpráva opatrne a so strachom. Pracoval v baňách, pracoval potom aj na kolchoze, keď bolo treba. Ináč väčšinou hľadovali raz denne, len jedli. Boli veľmi zoslabení. Keď išli na koľko zásmu, tam raz sa denne poriadne najedli. Vodné kanály, priehrady, elektrárne, mesta, ktoré budovali na Sibíri, tak vznikali práve touto otrockou prácou. Podľa historika Borzu majú tieto spomienky veľkú hodnotu vzhľadom na ich autenticitu. Len na 5 stranách je menný zoznam odvlečený s informáciami o tom, odkiaľ pochádzajú aj čím sa živili. Rozhodovali čísla, že bola určitá kvota, ktorú mali naplniť, takže ak niekto chýbal, tak nieraz zobral aj zo stanice priamo. Najkratší pobyt bol 7 mesiacov až 10 rokov. Po prvom vydaní deportácie uvažuje editor aj o druhom. To by však chcel doplniť dobovými fotografiami odvlečených. Potrebuje však pomoc rodín, ktoré zasiahol podobný osud. Diana Murdziková, RTVS.